Áno. Na budúci rok si aj Tiboru, nie si kúpiť do Teska nejakú mikinu? Keď nevolíš do tej doma nič, ja si radši kúpim voľakú bundu. Prestanem sa Gumáky normálne, najlepšie sa gumáka ich voziť. Filcaky. A určite, že keď sa pojem voziť, tak si zoberiem oné gumáky. Si to horí na hry. Alebo tie filcaky. Tibor, a presne tak. Ale presne tak. Keby ste tu boli na bicyklu, už nemôžete pivko ísť dať. A to my môžeme aj tak? Však už 18 máme. Nie je nič lepšie, ako sa zložiť v teniskách, rifliach a mikine. A to rozmýšľal, či si mám dať mikinu ešte. Poďme preč, tu neprší. Keby si bol vedel, asi ani mikin nedáš aspoň nemusela zmoknúť. To mohol ísť do popása. To budem mať popelák jak moriak. Mám ešte cipulinky. Jo, toto je dobré. Ty kokso. Ešte keby to bolo teplejšie, tak máme tak praženicu vajcia. Boha, tak to je zajebané, to bude umývať. No jeden sa rád. Koľko Tam není blato. Koľko rádi si už umýval? Ešte raz?